Možnému zrušeniu poslaneckého klubu SAS sme si nechali vypracovať právny názor od troch renomovaných ústavných právnikov. Všetci zhodne tvrdia a dokazujú, že poprvé, neexistuje právna norma, podľa ktorej by poslanecký klub zanikol zo zákona, ak počet jeho členov klesne pod 8. Po druhé, neexistuje právna norma, ktorá by splnomocnila nejaký štátny orgán zrušiť poslanecký klub, ak počet jeho členov klesne pod 8. Predseda Národnej rady nemá právomoc zrušiť poslanecký klub a takisto túto právomoc nemá ani samotná Národná rada. Predseda Národnej rady si nemôže túto právomoc prisvojiť a rozhodnúť o rozpustení poslaneckého klubu. Po tretie, existuje len právna úprava vzniku poslaneckého klubu, a to v rokovacom poriadku, kde je napísané, že na utvorenie poslaneckého klubu treba najmenej 8 poslancov. Proti politickému záujmu strany Smer stojí teda právo. Pokusy zrušiť poslanecký klub zo strany Smeru sú pokusmi namierenými proti právnemu štátu. Zrušenie poslaneckého klubu alebo akceptácia jeho zániku budú v rozpore so zákonom a len ďalšou ukážkou arogancie moci vládnej strany Smer. Robert Fico na jednej strane hovorí, že Slovensko nie je právnym štátom a zároveň stojí na čele strany, ktorá právny štát podkopáva aj na takej veci, ako je otázka poslaneckého klubu. Vyzývame preto stranu Smer a osobitne predsedu parlamentu Pavla Pašku, aby sa zdržali krokov, ktoré sú v rozpore s ústavou a s rokovacím poriadkom Národnej rady. Zrušenie poslaneckého klubu SAS jednoducho nemá oporu v zákone. Pán predseda, vy ste hovorili, že chcete už riešiť problémy ľudí. Je toto naozaj problém, ako zoberú vám miestnosť a 100 eur na kávu, alebo o čo ide? Nie, vôbec nejde ani o miestnosť, ani o nejaké technické záležitosti. Ide o to, že keď raz chceme, aby na Slovensku bol právny štát, musia sa dodržiavať zákony. A tu je zákon jasný. Predseda Národnej rady nemá takúto právomoc a nemá čo prekračovať svoje kompetencie. Toto si myslíme dosť podstatná vec na to, aby sme ho vyzvali konať v súlade so zákonom. Je to ale pre vás dôležité, okrem tejto právnej roviny, aj v niečom inom? Je to dôležité najmä kvôli tejto právnej rovine a pozrite, veď naše či už mediálne výstupy alebo nejaké iné aktivity sa netýkajú len poslaneckého klubu. Napríklad v piatok sme mali tlačovú besedu na tému rómskej problematiky. Škoda, že ste neprišiel, možno, že vás to až tak veľmi nezaujíma. Každopádne venujeme sa aj iným témam, venujeme sa aj problémom občanov, ale určite sa nebudeme prizerať na to, ako predseda parlamentu koná v rozpore so zákonom. Teraz ste povedali, že sa nebudete prizerať, ako pán Paška porušuje zákon. No, existuje viacero možností, ktoré budeme zvažovať. Jedna z nich je určujúca žaloba, druhá z nich je podanie na súd, alebo všeobecné podanie na súd, alebo predbežné opatrenie. Čiže tých možností je niekoľko, uvidíme teda, ako zareaguje. Možno, že si povedané v poriadku, tak nebudem porušovať zákon a budem postupovať v súlade s tým, čo ma zákon alebo ústava oprávňuje, a potom ani ďalšie kroky nebudú potrebné. Dobrý deň, hospodárske noviny. Chcel som sa spýtať, či môžete povedať mená tých troch renovovaných ústavných právnikov a potom som sa chcel spýtať to isté, čo pán Svarda, či ten ďalší krok bude na ústavnom súde, ale myslím presne nepovedali. No, aký bude ďalší krok, ako som práve vravel, to zvážime. A čo sa týka tých troch ústavných právnikov, tak je to doktor Galanda, doktor Drgonec a doktor Vozár. A ich posudky, ich stanoviská vám kolegyňa rozdá. Ďalej sa chcem opýtať, ako vidíte ten postup ľudovej platformy pri NKU. Zdá sa, že vás pomerne hodili cez palubu. Ako sa k tomu postaviť? Šéf NKU mal byť už dávno zvolený. Tá dohoda je stará 3/4 roka. A my sme skoro celú tú dobu boli v plnej zostave, keby teda len o to išlo. Ale bohužiaľ musím konštatovať, ľudovci 4-krát po sebe porušili dohodu. Za to
SAS všetky dohody dodržala. Argumentovať teraz počtom poslancov považujem za smiešné, tie dohody boli robené na základe volebných výsledkov a nie na základe počtov poslancov a takisto napríklad z klubu KDH odišlo predsa niekoľko poslancov a my sme nedošli s tým, že teraz by niečo neplatilo. Dohody treba dodržiavať a ľudovci ich opäť nedodržujú. Rozhodli sa paktovať s Ficom a robiť s ním bohviaké dohody. Máme aj podozrenie, že aj zákulisné dohody. A presne takto, teda tak, že dohody neboli dodržiavané, presne takto to fungovalo v koalícii a preto celá koalícia, teda počas našej vlády, tak aj vyzerala, lebo niečo sa dohodlo a na druhý deň to neplatilo. A práve strany ľudovej platformy boli v tomto teda majstri. Dnes robia opäť to isté, nijak sa nepoučili, opäť si myslia, že keď budú kolaborovať s Ficom, že on si niekoho z nich vyberie možno do koalície v roku 2016, alebo ja nerozumiem, prečo mu tak nadbiehajú, ale keby čo len trochu platilo to, čo stále deklarujú, že sú opozíciou voči strane Smer, tak ako prvé by dodržali a splnili opozičnú dohodu. A toto nerobia. A keď sa teraz ešte bude niekto z nich vyjadrovať, že už to neplatí a už je to inak, tak tie vyjadrenia sú veľmi úbohé. Ja možno len na doplnenie, čo teraz, lebo zdá sa, že sa ako si ocitáte na opozičnej periférii, budete s nimi spolupracovať? Viete čo, my budeme radšej na opozičnej periférii, ako robiť takúto farizejskú politiku, ako sa teda hrať na nejakú opozíciu, ale pritom len stále dúfať, že Robert Fico nás zakopne, asi nás vyberie a podhodí nám nejaký kus žvanca a dá nám niekde nejaký teplý flek. SAS sa nikdy netriasla za stoličkami. Myslím si, že sme to aj dostatočne preukázali, že nie sú nám až tak dôležité nejaké stoličky. Sú dôležitejšie hodnoty v živote ako stoličky, ale zjavne nie pre všetkých. No, keď ľudovci sa rozhodli prestať byť opozíciou a kolaborovať s Ficom, nech si to kľudne robia. My to určite robiť nebudeme a môžem vám opäť len povedať, že SAS je a ostane skutočnou opozíciou. A ako sa postavíte ku generálnemu prokurátorovi, respektíve k zmene pravidel na ústavnom súde? Ľudovci očakávajú, že bude zajtra mimoriadna vláda, že bude v skrátenom legislatívnom konaní zmenený ten poriadok? No, uvidíme, čo sa stane naozaj a podľa toho zvolíme postup, pre ktorý sa rozhodneme. Každopádne si myslíme, podľa dnešného stavu poznania, že prezident podľa článku ústavy 2, odseku 2, nemá právo moc niečo namietať, lebo nenamieta to on ako osoba Ivana Gašparoviča, ale ako prezident a takúto kompetenciu jednoducho nemá. A je to analogia k tomu poslaneckému klubu. Štátne orgány môžu, a tam teda prezident rozhodne patrí, môžu robiť len to, čo im zákon vyslovene dovoluje a všetko ostatné pre nich zakázané. Že náš názor je taký, že prezident nemal čo namietať a preto by mal rozhodovať ten senát, ktorý bol naposledy ustanovený. Ešte ak dovolíte, Simona Simanová, RTVS, chcela by som sa opýtať na kandidáta na prezidenta. Vy ste už predtým spomínali nejakých ľudí, takže je niekto, koho vy otvorene podporujete? My sme viackrát povedali, že máme záujem na kandidátovi na prezidenta, ktorý bude kandidátom celej opozície. Bohužiaľ, ľudovci tu predvádzajú svoju neschopnosť v plnej kráse a nie sú schopní sa ani len na jedno mene dohodnúť, nielenže nedodržujú jasné dohody, ako v prípade NKU, ešte sa tu aj strapňujú s kandidátom na prezidenta, ktorého nevedia už pol roka nájsť, tak my si teda ešte chvíľu počkáme, ale naďalej platí to, že máme záujem na kandidátovi celej opozície. Ja by som si dovolil ešte Richarda doplniť, že vzhľadom tomu, že ten kandidát spoločných ľudovcov na prezidenta mal byť 17. novembra a dodnes nie je, mohlo by sa zdať, že je to pomerne veľký skos, ale vzhľadom tomu, že tieto tri strany sa dokážu 7 hodín radiť o tom, či vôbec pôjdu premiérovi rokovať o NKU, tak si myslím, že tento niekoľkomesačný skos by sme im mali ešte tolerovať.